Vážení predstavitelia troch najvýznamnejších krajín, Spojených štátov amerických, Číny a Ruska, pán Biden, pán Xi Jinping a pán Putin, opäť sa k vám verejne prihováram pred 100 000 medzinárodných divákov s naliehavou výzvou. Je čas prekonať všetku rivalitu a nezhody. Áno, mnoho rokov sme súťažili a každý bojoval za to svoje. Ale teraz je čas bojovať za zjednotenú budúcnosť, za jednu zem, za prežitie všetkých. Čas národnej bezpečnosti pominul. Nastal čas nadnárodnej bezpečnosti. Toto je otázka prežitia celého ľudstva. Neobvyklé udalosti, ktoré sa dejú v oceánoch a pod zemským povrchom, sú katastrofické. Nastal čas na rozumné rozhodnutia zodpovedných lídrov. Sme na hrane.